Ahojte, dnes máme pre vás skvelý tip, ako využiť celý melón. Koľkokrát sa nám napríklad stalo, že bol nedozretý, uvednutý alebo malo sladký, takže nelámte si tým hlavu a ja vám dám tip, ako ho využiť. Pripravíme si lahodný melónový džem. Celý melón zbavený šupiek si nakrájame na malé kocky. Ak vám chutí a je sladký, tak kľudne iba tú bielu časť si ponechajte a pridajte k tomu trošku červenej dušiny. Zbavenú jadierok. Nakrájenú dušinu z melóna si zalejeme studenou vodou, pridáme jablčný ocot a budeme variť 2 hodinky na miernom ohni. Keď máme melón uvarený, vodu si scedíme a dobre si ho premieme studenou vodou. Následne si dušinu rozmixujeme a pridáme cukor, nastruhanú bio-citrónovú kôru a ešte pridáme citrónovú šťavu. A džem varíme do zhusnutia. Ešte horúci džem si nalejeme do čistých pohárikov, sterilizujeme 10 minút a voilà, máme hotovo.